Pôsobenie chinínu a ženšenového extraktu v tomto šampóne zlepšuje mikrocirkuláciu vlasovej pokožky a spevňuje vlasové folikuly. Udržuje korene vlasov životaschopné a zdravé a stimuluje procesy regenerácie. Obnovuje prirodzený balans sekrecie mazu. Pravidelné užívanie kombinácie chinínu a ženšenu znižuje vypadávanie vlasov. Taktiež navracia prirodzenú životaschopnosť vlasov. Vlasom pridáva hebkosť a elastickosť. Tento šampón je mimoriadne vhodný pre vyčerpané vlasy, pri sezónnej strate vlasov alebo pri strate vlasov na základe stresu. Neobsahuje silikóny ani syntetické oleje. Ponúka komplexnú starostlivosť o vyčerpané a zničené vlasy. Taktiež regeneruje suché a farbené vlasy. Pomáha bojovať proti nadmernému masteniu vlasov. Podporuje rast vlasov a zastavuje ich vypadávanie. Je vhodný aj na časté používanie. Pre optimálny regeneračný účinok sa odporúča používať v kombinácii s chininovou maskou a chininovou vodou so ženšenom. Pre mäkké a ľahko rozčesateľné vlasy po každom umytí kombinujte s kondicionérom po chinine.